Denník Plus jeden deň včera jedným článkom doslova rozbil rozprávku Jana Danka o tom, že vraj čoskoro bude na Martinského hole vybudovaná lanovka. A aby som pripomenul, hovoríme tu o investícii za približne 15 miliónov eur, na ktorej sa má zo svojho rozpočtu spolupodeliať aj mesto Martin približne sumou 1,2 milióna, čo naozaj nie je zanedbateľná suma v súčasnej dobe a v súčasnej situácii mesta Martin. Redakcia denníka poslala spoločnosti Prosky aj mestu Martin 5 veľmi konkrétnych a dôležitých otázok, na ktoré firma Prosky, ktorá hore prevádzkuje lyžařské stredisko, neodpovedala vôbec. No a mesto Martin prostredníctvom svojho primátora odpovedalo na všetky otázky jednou vetou, ktorú si povieme čoskoro. Mesto Martin dostalo otázku, či existuje písomná zmluva alebo memorandum medzi radnicou a spoločnosťou Prosky, ktorá upravuje spolufinancovanie projektu alebo prípadné budúce výnosy z prevádzky. Zaujímalo ich tiež, kto bude prevádzkovať lanovku po jej dostávaní a kto bude znášať prípadné prevádzkové straty, ak návštevnosť nedosiahne očakávania. A taktiež nášho primátora požiadali aj o presný harmonogram verejného obstarávania a teda, to je veľmi dôležité, predpokladaný termín začiatku výstavby. Ďalšie dve otázky smerovali k pozemkom, a to teda za akých podmienok ich Urbar poskytol alebo prenajal mestu na vybudovanie dolnej stanice a či bude mať podiel na budúcich výnosoch. No a prosím pekne, tá jedna veta, ktorá je veľmi veľavravná na tieto otázky, bola, že mesto Martin sa nebude vyjadrovať. Tuto prosím pekne máte, čo je naozaj veľmi pozoruhodná odpoveď vzhľadom na to, že súčasný primátor tento projekt prezentoval už ako pomaly hotový, pomaly keby sa tam už bagre mali zahryznúť do zeme. 10. júla mesto oznámilo, že lanovka vstupuje do rozhodujúcej fázy a Danko hovoril, citujem, o významnom milníku a zdôrazňoval dokonca, že nejde už iba o nejakú víziu na papieri, čo toto vyjadrenie skôr popiera. Ďalšia časť článku je tiež veľmi zaujímavá. Venuje sa vyjadreniu Míry, venuje sa vyjadreniu príslušného ministerstva a to spomína, že tieto prostriedky, ktorými Jan Danko operuje, nie sú vôbec momentálne viazané na nejakú lanovku. Táto alokácia v rámci Umor Martin nie je prikovaná ku konkrétnemu projektu. Slová Jana Danka o tom, že peniaze už sú pomaly na ceste, jednoducho neplatia, lebo tieto procesy ešte stále neprebehli. Mesto Martin už raz bolo pomerne ďaleko, ako keby v projekte budovaniu lanovky. Bolo to v rokoch 2013 až 2014, keď malo pripravený projekt aj vysúťaženého dodávateľa. Výstavba sa však nezačala a Martin sa následne ocitol v nútenej správe. A mne to tak trošku pripomína súčasnú situáciu, kedy sa opäť lanovka stala témou predvolebného boja súčasného primátora, aby si udržal svoju stoličku, a naozaj mi to príde až smiešné, za prvé, keď vidím tento článok, a za druhé, keď vidíme, že v prvom rade sa nevie postarať 8 rokov o celé mesto Martin, to sa mu doslova rozpadá pod nohami a možno by sa mal v tej svojej poslednej fáze svojho primátorovania skúsiť možno ešte trošku zamerať na to, aby niečo urobil pre mesto Martin, vrátil sa z tých holí trošku dole a skúsil sa venovať Martinčanom a ich blahu a nie zachraňovaniu svojej stoličky.